Na budúcu sobotu v Kisáči odznie ďalšie podujatie venované známej slovenskej dolnozemskej špecialite, čiže už tretí medzinárodný festival kisáčskej klobásy. A práve preto sme si do štúdia pozvali hostia, hovorcu Združenia občanov Kisáčska klobása, Jána Madackého. Dobrý večer, vítam vás v štúdiu. Ďakujem, dobrý večer vám, dobrý večer všetkým divákom relácie Dobrý večer Vojvodina. Ako prebiehajú prípravy na tretí medzinárodný festival klobás? Prípravy sú v plnom prúde, už sú v záverečnej fáze s našimi volontérmi a všetkými dobrými ľuďmi, ktorí nám pomáhajú. Už tie prípravy dávame do tej záverečnej fáze, čiže na sobotu bude všetko prichystané, myslím na jednotku. Aké programové obsahy môžu očakávať účastníci? Účastníci budú môcť pozrieť vystavovateľov, ktorí nám prichádzajú, je ich hojný počet. Súťaž bude vo výrobe čerstvých, sviežých klobás a súťaž v tzv. Kisáckej hrubani, čiže osušená klobása hrubá. Festival je súťažného rázu. Koľko účastníkov a koľko tímov máte doteraz prihlásených? Momentálne je výzva za tímy v súťažení vo výrobe čerstvých klobás uzavretá. Je prihlásených 46 tímov, čo z nášho prostredia, čo zo zahraničia. A z ktorých prostredí prídu účastníci? Prichádzajú nám z Rumunska, prichádzajú nám zo Slovenska, z Maďarska a jeden tím zo Švajčiarska. A z našich prostredí? Z našich prostredí je obsadený Nový Sad, prevažne Kisáč, Báčsky Petrovec, Hložany, aby sme nezabudli Kovačica, Padina. Aké sú pravidlá a čo by si účastníci mali priniesť? Pravidlá sú ako aj po minulé roky, čiže účastníci si prinášajú iba koreniny, prinášajú si top alebo mašinku, s čím budú nadievať, ostatné dostávajú všetko od organizátora. Sme povedali, znamená, že sú prihlášky uzavreté. Čo sa týka čerstvej klobásy, sú uzavreté. Čo sa týka tzv. Kisáckej hrubani, tu účastníci, či už je to tím alebo jednotlivec, môžu odovzdať piatok 21. februára od 10. hodine do obeda do 22. hodine večer. V miestnostiach bifea futbalového klubu Tatra Kisáč. Podujatie má už 2 ročníky za sebou. Sú možno nejaké novinky? Novinky ani toľko nie, koľko je zväčšený počet vystavovateľov, či už suchomesnatých výrobkov, či už ručných prác, remeselníci nejaký, víno, pálenka, čiže budú zastúpené všetky odvetvia gastronómie, aby som tak povedal. Aj chýrečná kisáčska sárma? Aj chýrečná kisáčska sárma, samozrejme. To máme osobitné stánky sú pre kisáčanov, ktorí samozrejme pripravujú tú chýrečnú kisáčskú sármu. Spolo kisáčských žien nás hádam prekvapí s nejakými dobrými koláčmi z receptov od našich babiek, prababičiek. Uvidíme. Kto sa všetko podieľal pri organizácii? Pri organizácii sme tu my ako Združenie občanov Kisáčska klobása. Samozrejme máme pomoc od miestneho spoločenstva Kisáč, kultúrny center Kisáč a samozrejme správa futbalového klubu Tatra Kisáč. A koľko členná komisia bude prihliadať, bude hodnotiť klobásy a na čo sa všetko bude prihliadať? Do práce komisí sa nebudem nejak starať. Po tieto roky odrobili skvelú prácu. Tohto roku je akurát zväčšený počet, pretože väčší počet tímov a samozrejme za kisácku tzv. Hrubaniu ešte stále nevieme, koľko bude. Čiže tu môže účinkovať tím, môže účinkovať jednotlivec. Po minulý rok myslím si, že bolo 46 klobás hrubých. Tento rok očakávame samozrejme o mnoho väčší počet. Aké odmeny sú pripravené, ak nám môžete prezradiť pre účastníkov? Odmeny zostanú prekvapením, budú bohaté. Prvé 3 ceny pre čerstvú klobásu, prvé 3 ceny pre tzv. Kisácku hrubaniu a samozrejme 1 cena pre
hodnotenie účastníkov. Čiže účastníci svoju tzv. Hrubaňu hodnotia sami. Po komisii. Má byť aj nejaký kultúrno-umelecký program? Samozrejme, kultúrno-umelecký program v spolupráci s predstaviteľmi kultúrneho centra pripravujeme ako aj po tieto roky. Budú malé prekvapenia, prichádzajú nám nejakí hostia zo Slovenska, ktorí tiež chcú vystúpiť, čiže vystúpia a po kultúrno-umeleckom programe nastúpi tzv. Ľudová veselica, kde vystúpia Maxovci, Domino Band a Play Band z Nového Sadu. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za účasť vo vysielaní. Ešte raz, ak by sme mohli vyzvať divákov, aby prišli do Kisáča. Samozrejme vyzývam všetkých dobrých ľudí, dobrej vôle. 22. februára v priestoroch futbalového klubu Tatra Kisáč sa uskutoční 3. medzinárodný festival tzv. Kisáckej hrubani. Na záver, len ak mi dovolíte, ešte by som povedal, že bude bohatá tombola a všetky prostriedky, ktoré nazbierame z tej bohatej tomboli, idú našej spoluobčianke Teodore, ktorá je zranená v páde prístrežka v Novom Sade. Tak poprosíme v čím hojnejšom počte. Nech sa páči, dvere Kisáča sú 22. februára otvorené pre všetkých. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja vám.